hokej sme sa dostali tak, že vybavovala to kolegynka, pretože deti majú veľmi radi hokej. A vybrali sme tak, že tam išla naša trieda, čiže tretiaci a piaty ročník. A všetko sú to fanúšikovia Slovana, hej? Samozrejme fanúšikovia, sme si pripravili aj tieto krásne billboardy, takže pár transparenty, takže myslím, že deti naozaj fandia, sú to úžasné, krásne obrázky. Zatiaľ 4-3, vyhrá sa, hej? Určite áno, keď sme tu my, základná škola Jana Kupeckého, tak určite vyhráme. Už ste boli aj predtým? Samozrejme sme boli, aj dokonca aj naša škola tu už bola. A ty sa vyhralo? Určite sa vyhralo, ale boli tu vyššie ročníky.